Čítanie zo skutkov apoštolov. Peter, naplnený Duchom Svätým, povedal: Vodcovi a ľudu a starší, ak nás dnes vyšetrujete pre dobrý skutok, vykonaný na chorom človekovi, ako sa tento uzdravil, nech je vám známe všetkým a všetkému izraelskému ľudu, že v mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali, ale Boh ho vzkriesil z mŕtvych, stojí tento človek pred vami a je zdravý. On je kameň, ktorý ste vy, stavitelia, zavrhli, a on sa stal kameňom uholným. Aň v nikom niet spásy, lebo niet pod nebom iného mena, daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Počuli sme Božie slovo. Stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Oslavujte Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Lepšie je utiekať sa k Pánovi, ako sa spoliehať na človeka. Lepšie je utiekať sa k Pánovi, ako sa spoliehať na stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Ďakujem ti, že si ma vyslyšal a že si ma zachránil. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. To sa stalo na pokyn Pána, vec v našich očiach obdivuhodná. Kameň, čo stavitelia Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Preto nás svet nepozná, že nepoznal Jeho. Milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, že keď sa On zjaví, budeme Mu podobní, lebo Ho budeme vidieť takého, aký je. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ja som dobrý pastier, hovorí Pán. Poznám svoje ovce a moje poznajú mňa. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal, ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Nájomník a ten, čo nie je pastierom a ovce nie sú jeho, opúšťa ovce a uteká, keď vidí prichádzať vlka. A vlk ich rozháňa a trhá. Vedie nádeník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier, poznám svoje a moje poznajú mňa. Ako mňa pozná otec a ja poznám otca, aj svoj život položím za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohoto ovčinca. Aj tie musím priviesť a budú počuť môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Otec ma preto miluje, že ja dávam svoj život a zasa si ho vezmem. Nik mi ho neberie. Ja ho dávam sám od seba. Mám moc dať ho a mám moc zasa si ho vziať. Taký príkaz som dostal od môjho otca. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, tak aj dnešná nedeľa dobrého pastiera nám možno pomôže alebo môže pomôcť vidieť Ježiša práve v tomto svetle. Pretože ak si možno predstavíme alebo vybavíme Ježiša ako takého, tak možno sa nám to viac spája na také prvé vnímanie s tým, čo poznáme a väčšinou je to spájanie Ježiša s krížom. Teda s utrpením a smrťou na kríži. A potom môže byť práve v tieto veľkonočné dni, v tom období, ktoré ešte trvá stále od Veľkej noci, tak pohľad na Ježiša v jeho zmrtvých staní. Áno, musíme povedať, že to je základné poznanie Ježiša v jeho kríži, a v jeho zmrtvých staní, teda v tom spásnom diele, ktoré pre nás ľudí vykonal. Ale potom ten ďalší pohľad a to ďalšie poznanie, ako aj Ježiš nás k tomu dnes v tých slovách Jánovho evanjelia vedie, je možné poznanie Pána Ježiša ako dobrého pastiera. A tam je, možno máme niektorí tie obrazy, ešte tí starší ľudia ich majú, Ježiš ako pastier s ovečkou napríklad na pleciach. Alebo niekde blízko seba, alebo v náručí. Že tak, môžem povedať, veľmi, veľmi pekne chce byť vyjadrená tá spätosť a blízkosť toho pastiera, tej ovečky navzájom. A možno ak máme pred očami ten obraz, tak každý z nich, či tá ovečka alebo pastier, niečo vyjadruje. Že ak sa možno zamyslíme a uvedomíme si, čo vyjadruje ten pastier voči tej ovečke, tak to je láska. Že on ju s láskou berie do svojho náručia, s láskou ju nesie na svojich pleciach. A potom to, čo prežíva tá ovečka, alebo čo možno je vyjadrením tej ovečky, to je dôvera. Preto je v jeho náručí, preto sa cíti dobre na jeho pleciach, pretože mu dôveruje. Čiže je to vyjadrenie vzájomného vzťahu, vzťahu lásky z Ježišovej strany a tej dôvery zo strany človeka, ktorý v Ježišovi
spoznáva a prežíva dobrého pastiera svojho života a svojej životnej cesty. Možno tak pre zaujímavosť, ak trochu človek pozná umenie a to, ako umenie začalo postupne zobrazovať pána Ježiša, tak musíme povedať, že ranokresťanské umenie nezačalo ako prvé zobrazovať Ježiša na kríži. Že tie prvé pamiatky, ktoré máme o Ježišovi v tom ranokresťanskom umení, je práve tá postava dobrého pastiera. Je to mladík a ovečka pri ňom. Že ešte to nebola ani tá podoba, ako už ju potom prinieslo neskôr to umenie, pán Ježiš s tými dlhými vlasmi, s tou bradou, ale postava mladíka rímskeho typu, teda bol oholený s krátkými vlasmi, tak ako chodili Rímania. A pri ňom tá postava tej ovečky. Že to sú prvé ranokresťanské zobrazenia pána Ježiša. Ešte to nebolo to zobrazenie na kríži. Ale bolo to práve vyjadrenie tej služby a postavy Ježiša ako dobrého pastiera. A tak som si položil otázku, že kedy sa človek zoznámi s Kristom ako s dobrým pastierom. Pretože je to vec zoznámenia sa, je to vec toho zblíženia. Môžem byť aj ja tou ovečkou, ktorá mu dôveruje. A preto asi prvé to, čo Boh robí v živote nás ľudí, je asi to, že musí v nás vybudovať dôveru voči nemu. Lebo len tomu, komu dôverujeme, sa dokážeme odovzdať. Len tomu, komu dôverujeme, dokážeme nasledovať. Dokážeme ho a chceme ho počúvať. Človeka, ktorému nedôverujeme, možno počúvať veľmi nechceme a ešte nie ho nasledovať a zveriť sa mu. Veď ti nemôžem veriť, veď ti nemôžem dôverovať. Čiže pre človeka je to vec, ktorú v nás Boh musí vybojovať, že Boh si nás musí získať, alebo chce si nás získať. Chce si získať našu dôveru, lebo inak ho nemôžeme spoznať ako dobrého pastiera. Možno niekto povie, áno, Boh je Boh, ja som ja, ale nič nás ešte tak nespája. Nemáme k sebe tak nejak blízko. A preto Boh musí konať v našich životoch. Musia byť možno okolnosti, udalosti života, na ktorých prežijeme to, že Bohu môžeme dôverovať, že sa mu môžeme zveriť, že ho môžeme v živote počúvať, že ho v živote môžeme nasledovať. A tam prichádza k takému druhému rozmeru viery, práve v tom vzťahu, ako je vykreslený, je to, že najprv možno je to pre človeka otázka, je Boh? Je Ježiš? A keď túto otázku mu Boh vyrieši, keď táto otázka už je v ňom duchovne zodpovedaná, tak prichádza druhá vec. Už nie len to, že verím v Boha, ale verím Bohu. Alebo už nie len to, že verím v Ježiša, ale verím Ježišovi. Čo to znamená? To iné slovo pre slovo dôvera. Už to dôveruje mu pre niečo. To znamená, môže mu zverovať svoj život, môže mu odovzdávať tú svoju životnú cestu a spájať ju spolu s ním. A tak ten človek pozná Ježiša už nie len toho trpiaceho a zomierajúceho na kríži, ale začína ho v tej viere spoznávať ako dobrého pastiera svojho života. A keď hovoríme o tej službe dobrého pastiera, tak je to veľmi praktická služba. Že to už nie sú len také, povieme, vzletné úvahy, že kto to je Ježiš, kto je Boh, niekde akoby také vzdialené od bežného života, ale práve tá služba dobrého pastiera sa v živote ľudí prejavuje v bežných ľudských veciach, v bežných ľudských súvislostiach života. Tam, kde sa bežne pohybujú, v tých bežných starostiach a radostiach, ktoré prežívame. A práve to je miesto, kde Ježiš prichádza ako ten dobrý pastier. Aby nám práve v tom živote, ktorý máme, pomáhal, aby sa nás tam ujal. Aby sme tam prežili jeho vedenie. Aby sme sa možno pýtali na jeho myšlienky, na jeho slova. Aby sme hľadali jeho pomoc. A to sú veľmi, veľmi praktické veci. Čiže aj tá dnešná nedeľa dobrého pastiera možno má nám odkryť ten pohľad na neho, ako ho možno človek znova môže poznávať. A keď dôverujeme, keď sa naučíme dôverovať jemu a keď nám tú dôveru on ukáže, že mu môžeme dať,
tak už Ježiš nie je pre nás len akoby otáznikom, no kto si Ježiš, no kto si Bože? Ale práve tie veci života, na ktorých prežijeme tú službu dobrého pastiera, sú pre nás odpoveďou. No naozaj, Pane, už nie si pre mňa len ten, o ktorom sa píše, že je taký, ale ja to môžem prežiť, ja to môžem dosvedčiť, že ja to poznám, je to naozaj tak. Že on je tým pastierom, ktorého v živote mám a ktorému môžem v živote dôverovať, na ktorého sa môžem v čomkoľvek v živote obrátiť. Tak ho môžeme spoznať a tak ho naša viera tiež môže vnímať. A preto ten úvodný obraz tej ovečky a toho pastiera, tej lásky pastiera k tej ovečke a tej dôvere, môžeme nájsť seba samých a porozumieť vlastne sebe aj cez tento obraz. Že je to aj o mne a ja sa v tom naozaj tiež môžem nájsť. Amen.